Priatelia, už ako malý chlapec som miloval chodiť sem k Starkovcom do záhrady. Vždy tu bolo ticho, pokoj, kľud. Zvuk tohto potvočíka bola jediná vec, ktorá tu bola počuť. A samozrejme kotkodakani sliepok. Až kým tu nepostavili túto hnusnú pílu. Na pohľad je to nepekné. A ten rámus dennodenne píli. Tá píla, cúvacie senzory, ktoré pištia, no hrôza. Neprajem to nikomu, aby v jeho obydli postavili niečo také. Takže aj kvôli tomuto som sa rozhodol vysadiť si popri celom pozemku tieto krásne tuje. Je pravda, že tuja veľmi dlho rastie, no ale keď narastie, tak to bude pekné. Bude z toho živý plot. Dúfam, že mi žiadna z nich nevykape. Priatelia, teraz si pozrite videjko, ako sme tieto krásne tuje sadili. Prajem vám príjemné sledovanie videa.
grafty. Výborné. Je na grafty. Čo vy ste iba tu? Ja reku už v záhrade. Budeme aj v záhrade, starky. Ojaj, kýva mi rastie, budeme musieť dáte urobiť ako za bradlie. Konstrukciu, no. Dúfam, že nie zamrzla. A ja aj veď už puky riadne sú.
kaučuka pôda. Kaučuka. Čo? Dve maličké krople. To ide. Idem pozrieť, čo to dáme. Môžem pozerať, čo sa tak prajšie. A čo sa stalo? Čo? Tak. Jak to viem, ja som si toho vedom. No a kde? Jaj, otko. Čo? Nepočujem. Opäť naraz.
pomáha vám také oné jarky, keď budeme podievať, aby ostalo viac. Ja rieko za mňa. Thank you.
zem dáme ako teraz. Tu zem, že ako si dáme. Máme nasypem si do každej jamy a budem sa. Dávam povrch na to. Potom budeš nasyť do každej jamy. Stačí mi? Ďalky bez druhým.
Ajde, tu djela, vidi da sam je okupeš. Ej, idem. Idemo, bra. Nara, ja to pospiram, maminka. No, koliko si naratala u? Širica bi nisu, mama. No? Ale 150. Kde už je? Ne bojím se. To je hrozné. Tam ta jedna ještě tu bude. Ten prak ještě je. Ne, to je 150. Tam ta vidí. Ale já ji tam postavím na podří. Za stupem. Ne, za stupem. No dobre, na tebe, že? To je to krajiny, to je to krajiny. Ale tu už nie sme kúpali. Hej! To je to krajiny. To je to krajiny. To si dávala, že? Hej! To je to krajiny. A my máme. To je dobra, aj znači. A kde ho máš kúpali? Nie, za tu on, na ten celý. Nemáš to víno, bo víš? Má, Thank you.
ma pustíš? A. Prejdem a môžem sadiť. Vypadlo. Korenie zase čerešní. A to nevadí. Prejde po podkorení. Pravda. Budeš mi podávať vodu, to toka ja budem podívať. Už je to na úplne, ako to budem. Ale tam to nie je. Ako vidíš? Mako. Thank you.
Čekajte, ravna ta oblast. Dávaj pozor. Tak sa zjebe, mám kýkoľko. Sa ešte nekúpala tento prírodný nádrží. Čo? Dali, no, tie betóny takedy viac nerobili. No. Kurva. Nesanovali nič. Ale sa nič ani nerozpadlo všetko. Zase to by tu ešte bolo pár rokov, keby sa no. staralo o to. Všetkého bolo, keď sa nešanovalo. Okolo tohto sklopu? Počkaj. Žib, tak, zaje, to je jedno, daj tam. Tak dávaj tam, aj tam. Hej, tak z jednej strany je z druhej. Hej. Tam už bude zase viacej miest. Keď budeš tu dať, tak mi povedz, presuniem kameru. Ja ešte máš? Či treba do nich? Čisto? Mám. Thank you.
Aha. Čo? Nie viem, či si ide. Aha. Ja to potknem, či čo to je. Ja. Tam to bude potrebo, ten dečom prišlo. To je po... až tu tady. To ti nevadí. Dáme one. Vyšiu. Máš aj taký, takú krpatú tam? Neviem, brala to zaradu. Ja budem vedať, ak si si teraz som mu mohol to zahrať, povedať. Dobrý deň. Prosím vás, tu mám povedať. Tam, preto tu záhrady, tu rieku, čo máme tu záhrady, tak je nie popratať rieku, konkrétne, čo je tam. To sa tam nie je dosť, lebo si to predvieme. Ja neviem, takže kovové one tam boli. Dobre, dobre, lebo vláni, čo som chodil prosiť, tak som tam nevidel, čo sa tam boli. Je to tam potrakať. Tak bránické voľa, ne? Dobre, ďakujem. Čo je to? Daj poslednú. Čo? Ja neviem, koľko ich mám. Jaj, kto to je ten? Ale tak pôjdem doniesť, pôjdeme sa napiť a dajme, neni otroci. Ja nie, tu dáme. Nie. To bude jedna metra. Jedna bude na stavke, jedna metra. Ešte ja idem naspäť. Len vyzerám. Izolda. Izolda.
povie. Šéf šéfou, bos bosou. Čo porodila? Ty či ideš maliny. Ideš maliny robiť. Co? Co ide robiť? Nic neporodila, Peťa. Ako by, vedete si moje krásne. Aj to dávno. Čo dávno? Rodila. Rodila. Jaj. Bol tu Maďar, tak som vravil, aby odpratal mi tam do záhrady, aby som sa videl dostať, keď on sa spie. Ale my ho tu sme ho popratali. Hej. Bez toho vedali. Idem pre zem.
veľmi hlboko urobené. Alebo sa flexko odrežilo. Thank you.
pani. Sa ti o mňa. Bojím sa, o koho sa mám bať. O suseda. Bojí sa o mňa, že spadnem, rej. No, kde sa do toto tak kúra? Kde štolí? Tu sa bude dobré voda naberať. Thank you.
on mi chce pomáhať a ja kričím na neho, no to je. Dobre. Jaj, bod. Ale to bolo, že tu dá i palecky, že budú zbíjať tu. A to aspoň by nebol taký hluk, ale pílu, keď sa zazdajú. Máte si myslí, že to sú granule. Myslím, no, a... Jaj! Je hrnul Ivo. Dobre pohnojí. Jej dobre pohnojí. Thank you.
ideme sa napiť, Milko. No mne je jedna. Aj ty poď. Ja idem núka. Poď núka. Aj to. Aby dobre bolo. Thank you.
Ideme ešte na hamku. Čo? Hej, počkaj, čo to zoberieš. Donies ich všetky, tak da nej dáme. Na vedro. Vedem nám, čo im treba. Liepka, nechaj to. Zvyšné tu je. 5 kusov sa zvýšilo. Rozmýšľam, kde ich dám. Thank you.
máte veľa? 5 kusov sa mi vyšlo, tak ich dáte. Prečo sem? Hry máme, že? Tak. A tam sa dávalo na 60. Skali tam na... Skali. Ajde, dosti.